Pán Marko Grabán z Trnavy sa pýta, kedy môžem presadiť asi metrový orech. Pán Marko, urobte to v jeseni okolo 15. 20. októbra. Čo je ale dôležité, keď ho chcete presadiť, vyberte ho spolu s vašim priateľom, jedným alebo druhým, s korenovým balom do pripravenej jamy, ktorá je aspoň meter krát meter veľká. Orech vsunete do pôdy, korienky bočné, ktoré prerastajú, zakrátite, zasypete humusom a zaliete vodou. A orech 100% sa vám príjme a budete spokojní.